Stretnutia s hudbou Festivalu Konvergencie majú už dlhoročnú tradíciu v našom meste. Dnes sme priniesli taký program, ktorý mal názov Romantici z exilu a istým spôsobom spájal autorov z obdobia romantizmu. Niektorí z nich pôsobili v akomsi autorskom aj fyzickom exile zo svojej krajiny. Jednalo sa o skladateľov Antonína Dvořáka, Reinholda Gliera a slovenského skladateľa Vladimíra Godára. Ako sa vám hralo a ako ste spokojní s reakciami publika? Tak publikom bolo výborné, tak ako vždy v podstate v Liptovskom Hrádku. Koncert bol súčasťou Festivalu Konvergencie, no a takým zámerom vlastne tohto turné festivalového je vždy priniesť niečo z toho, čo predvedieme v Bratislave a čo prinesieme v Bratislave a v Košiciach aj do iných miest, ktorých je určitá tradícia hudobná a kultúrna a kde vlastne ľudia sú otvorení počúvaniu tejto hudby. Pani Laučíková, prečo ste sa rozhodli zaradiť Festival komornej hudby Konvergencie do projektu Wiesnerove dni? Konvergencie je festival, ktorý každoročne prechádza Slovenskom a my sme veľmi radi, že neobchádza Hrádok. Na Wiesnerove dni sme získali grant Ministerstva kultúry a tak sme veľmi šťastní, že sme vlastne Konvergencie mohli takto ošetriť. Wiesnerove dni v meste budú mať aj ďalšie pokračovanie. Spolu s mestom a za štúdiem v Liptovskom Hrádku sme vlastne pripravili na leto taliansku komickú operu La Serva Padrona, Služka paňov v podaní súboru, ktorý hrá na historických nástrojoch Muzika Eterna. Bude to niekedy v auguste. Na jeseň pripravujeme recital významného slovenského klaviristu Mikyho Škutu, ktorý príde zahrať Goldbergové variácie Johanna Sebastiana Bacha, veľké dielo, za ktoré získal viaceré ocenenia v zahraničí. A vlastne cyklus koncertov Wiesnerove dní uzavrie vianočný koncert súboru Solamente Naturali. Čaká nás teda bohatá programová ponuka a bola by škoda ju nevyužiť. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.